Polícia žiada pre Sýkorovcov najtvrdšie tresty. Za prípravu úkladnej vraždy muža prezývaného Rezeň chce nedávno zatknutých údajných členov podsvetia posadiť za mreže na doživotie. Polícia minulý týždeň pozatýkala v Bratislave 7 tzv. Sýkoriek. Vo väzbe však skončili 5 muži. Je medzi nimi aj Ladislav Bališ, prezývaný Dlhý Laco. Práve toho považujú za muža číslo 2 v sýkorovskom gangu. Polícia operatívnou činnosťou zistila, že skupina bratislavského podsvetia pripravuje úkladnú vraždu poškodeného. Chceli údajne zavraždiť vlastného človeka Martina Hrabárika, v podsvetí známeho pod prezývkou Rezeň. Samotný Hrabárik tiež nie je žiadne neviniatko. Je obžalovaný z výpalníctva. Podľa prokurátora v roku 2006 pod hrozbou násilia nútil majiteľa podniku, aby mesačne platil za fiktívnu ochranu. Motívom Hrabárikovej likvidácie malo podľa medializovaných informácií byť to, že ho v skupine začali považovať za málo odolného. Zaistili 4 krátke guľové zbrane, ktoré by momentálne mali byť na expertíznom skúmaní, a taktiež zaistili aj iný dôkazový materiál, ktorý by mal súvisieť s pripravovanou vraždou. U jedného z obvinených našli krompáč a lopatu. To polícia považuje za dôkazný materiál, no obvinený muž tvrdí, že na rade chcel použiť jeho kamarát na rekonštrukciu domu. Podľa našich informácií polícia priame dôkazy nemá a obvinenie stojí na výpovediach niektorých členov gangu. Meno Ladislava Bališa sa v rozličných súvislostiach objavilo už pri 3 vraždách mafiánskych bosov. V roku 1997 bol v hoteli nedaleko miesta, kde ťažko zranili Roberta Holuba. Rok 2004 ako posledný vraj telefonoval s Petrom Havašim krátko predtým, než ho zastrelili v luxusnom aute na prístavnom moste, a dohodol si vraj aj stretnutie s Petrom Čongrádim, na ktoré však už neprišiel. Tesne pred schôdzkom ho zastrelili. Obvineným Sýkorovcom hrozí za prípravu úkladnej vraždy doživotné väzenie. Braňo Tomaga, televízia Markíza.